Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte na Liptove. Sme priamo v centre Liptovského Mikuláša. Z jednej strany kostol a pešia zóna, z druhej strany štvorprúdová cesta a za ňou priestory, ktoré vám ponúkame do nájmu. Moje meno Bohuš. A Ivana Lištiakovci. A môžeme ísť rovno na priestory. Priestory sú tu, v tejto budove na prízemí. Z tejto strany dva vchody. A z tejto strany máme tiež dva vchody a parkovacie miesta. A sme tu. Haló, je tu niekto? No nazdar. Ty sa tu odkiaľ berieš? Zo dvora. Dva vchody. Super. Samotné priestory vidíte 1, 2, 3 miestnosti, k tomu sociálne zariadenie, miesto pre upratovačku a tak ďalej. Kompletné 3D a pôdorys nájdete na našej stránke. V prípade, že máte záujem o tieto priestory, tak nám zavolajte alebo príďte, sedíme tuto za cestou kúsok odtiaľ. Haló, je tu niekto? Kto by tu jedol? Si jedol na No obed. nazdar. Všetkým vám z Liptova prajem pekný deň a na budúce dovidenia. Dovidenia.